Dobre, sme on. Ja som zobral powerbanku. A potom je to tak nabíjačku na baterky. Nice. Nie, to normálne nabiješ. Áno, to je normálne. Nie, to je normálne. Dobre. Toto je super. Toto mám tu. Dám si toto. Dobre, to je vták. To bol také dosť nevtáčie. Hej. OK, ready. To je to. Schávame bicykle? Môžeme. Ale by sme aj... Jo. Ináč asi možno dám tepláky. Mám ich tu. Dám si tepláky asi. Rýchle ešte. Možno do toho altánku môžeme. To sú ziperky. Nice. Zipsovacie. Najlepšie. Čartíme vodu. Určite mi nie je teplo. Určite mi nie je teplo. Počkaj. Kde si to? Jo. A dňaž tu sú dva, keď si všimol. Tu sú dva baráky, keď si všimol. Jeden tam, jeden tam. Až na to, že to je GoPro kamera, to má fakt dobrý toto zachytávanie zvuku. Ešte si mám všetko na sebe, full gear. Ešte to bola nejaká rozostávaná stavba alebo rekonštrukcia, je to dosť možné. Nice. Počkaj. To bude sranda. Ne, ten byl jsem s tou kompročkou. To piče. Počkaj, idem na prvý. Skús, no. Pomôžem ti. Keď tak ju iba odskrúujem dole a potom do toho. Hej, dobiče. Áno, ty byk. Nice. Jo, to mi dorobilo aj už. Aj hore sa dá ísť, no tak to neviem, čo je najlepšie. Ukáž. Sú schody, kámo. Nice. Tak farba ešte neviem, čo. Jo. Sú okná. To kebyže otvoríme, tak máme rýchlejší východ. Hej, otvor to. A vylezeme odtiaľ to hneď. Hej, potom teda poďme hore ešte. Jo.
Zoberieme do Hideoutu. Čo je? Sigoškis. Oškol si sa? Asi som sa na nej šúchol. Ešte Liptonko, nedopité. To je plno. To je plno. Liptonko, nedopité. To je plno. Zapík. Samozrejme. Funguje? Nice. Nice. Bereme. Riti. Ale toto je cool. Počkaj, poviem prvý. Ja musím. OK, nice. Tu aj balkón do piče. Fancy. Ty kokot. Tohto som trochu skeptický, ale actually toto je brutálne dobrý hangout. Tuto keď hore vyleze. No, chce sa ti chodiť do piče 20 km. To čo je toto? Sloky alebo nejaké vaty toto. To je na elektriku. Nice. Čo ti dáva, aký balkón? Kokoda, toto je jaké dobré. Čo ti jebe, tu je jaký balkón? Terasy? Ja, to je tá budova, do ktorej sme vlezli. A tam je druhý dom. Tam je, OK. Tam ideme. Má brutálnu terasu. Kámo, toto keby akšie bolo to nejaký dom, tak by som zabil ak čurák. Ja sa to idem. To je mega dobré, to je mega. A ešte Boh vie, aký k tomu bol pozemok, vieš čo? No, však toto všetko je jeho. Jo. A to je nejaká rekonštrukcia, možno to bola dostavba? Jo, ale nedošli peniaze. Vieš, teda došli peniaze, tak. Takže bojím sa chodí na tomto, ale... A to je divné, vieš, to vždy nechajú, všetko to nechajú proste, ale vidí. No však, na čo? A toto vyzerá kurva novo, vieš čo to? Možno, že sa to stále ešte niečo deje. No, pochybno. No, lebo toto vyzerá strašne nové. Toto všetko vyzerá neuveriteľne novo. I tieto briky, teda ťahli, všetko vyzerá strašne nové. Všetko by ťa uspokojil. Je lepšie, nejaké lepšie okno. Neviem, taký si dám, že nie. Škoda, že sa prenet... To je baterka kokot? No to je bližšie. No ale tu jebneme do priamej do piče, toto je živočiny. Poďme tým bokom, to vyzerá lepšie. Ešte nebudem to stopovať. No a teraz sme kde? Ide musíme ísť. Jo, ja viem, však toto. Hovorí, že tam sme mohli ísť. Dobre, poď. Tu musíme ísť, kurva, tam? Tam je. Do piče. To je pekný brodiak. To je to asi, no. Aj tu musíme ísť. Vieš, keď sa pozrel včera na mapu, tak sme nikam. To je to asi. Do piče. Tento je starší trocha. No, čo ja viem. Ja tam sa skúsim ísť. Keďže ja mám na sebe toto tepláky aj mikinu, tak ja som toto viac protect trocha. To je fence. Samo. Tu je plot. Tu je plot. Tie mŕtky tu majú plot. A ne, tu je otvorený, Jau, teraz som sa popil na mape. A to není dom, to je stodola. Viem, že tam bude traktor. No tu je jenom aj na dobytok.
shit. Nice. Trochu som sa poprhlil. Tam sú ďalšie dvere, ale neviem, čo tam dostaneme. Shit. Do piče. Do piče, tak tu veľmi dlho nikto nebol. Aha, to je jedna miestnosť. To je jedna miestnosť, ktorá nič není. Ani elektrika nefunguje. Divíš sa. Piče, ale to je väčšie. Kurva. Tam ešte povala, kámo. Tam to sa bude musieť asi dať z boku. Tam by som sa rád dostal. Jo, ďalšie dvere veľké, gigantické. Tu bol nejaký dobytok. Ďal, kurva. Na tej GoPročke ja mám ani obal. Shit. Okej, tu je nejaký vchod. Do piče. Čo ti jebe? Toto, čo je? To bol gauč. No neviem, jak sa tady to chceme dostať. No, ide sa späť. Možno okolo budeme musieť ísť. Nice. To je normálne bamboo trail, no, to piče. Čo ti jebe? Akože, to je iba... Možno to tady poviem... Tady sa dá práve, že tady sa ide hore. Potom to. To je dobrý nápad, kámo. To je nápad dosť. Mám ísť? Akože to sa šmíka, kámo, no. Neviem. To je ale určite to tu je preto. Ale kámo, sem daj geokešku. Sem, však to sa nedostane nikde. Môžeme vymýrať, či sa dostanú tam. Tu vlastne trocha lepší pohľad na tú budu celú. Aspoň na GoPročku, jak to je vidieť. Nejaký box v tom môže, ale absolútne nemusí nič byť. Počkať. Káma som. Nenčky. A že tam. A to hentu mi bylo to piči. Kámo, ty si mal vyšplnú riť jak OF-ko, to tak influencerka. To piče, tak toto nebola žiadna sranda. Nie, je tu druhá paleta. Do piče, ja sa normálne slidem dole, do piče, jak Super Mario. No toto nejde ani otvoriť. Nevedí, a tak tu je celá skúrna povela. No tak poďme skús ísť dole do piče. Kokot sprostý. Teraz to vieš čo, šumkne celé so mňou. Nech to vás dokumentované. Teraz to vieš čo, šumkne celé so mňou. Ne, nemám, je to toto zapriahnuté. Shit, bodyky lifestyle. Skaj si natáčal na šírku, mohol by som to potom editnúť do hentoho, ten tvoj pohľad. Ja aj ten môj? Ja to jedno. Ale ne, urobím to aj tak. Však to je jedno. Není to, kam vieš, aké to sú toto. No tak dobre, tak budem. Teraz to už nenatáčaj. To keď urob nový take. A keď urobíš nový take, lebo áno. Lebo, takže doteraz ste mali z jeho pohľadu normálne TikTok. Tak vieš, počkaj, však môžeme ísť tady to. Tam ideme, kudá, uvidíš. Tu je ten plot, takže tam je to. Dobre, takže keď budeme vonku, tak to dám späť. Sme späť. OK, vylezme von. Sme vlastne tou cestou naspäť.
To by dalo bicykla. A to dáme, ale to tak iba naložiť a do piče. Tak si vypínam GoPro a vidíme sa ešte niekedy. Piče, budeme v policajnom aute. Kurva. No, 69%, to dobré. Symbolické číslo. 5 sekúnd, 22 minút, 22,5. Čo tiebe to je, na kú to vyzeralo? Sík. Dobre, potom blúrnych sichtých asi. Hej. Áno, na začiatku aspoň. Hej. Ja nemám toto moc viditeľný ksicht. Však ty nemáš vôbec. Vypneme. Dám ju toto na podobánku rovno, ak sa nabije do full. Ja tiež sa učím.